Odo, prosím ťa, počkaj. Prosím ťa, musím ti povedať niečo veľmi dôležité. Už dlhšie sa na to chystám. Ale Marek, prosím ťa, ty kým sa vykopceš, ja na toto naozaj nemám čas. Hej, Šultiku, musím ísť naozaj. Odo, prosím ťa, vypočúvaj, my Kabaty neprevraciame, voľte Jana Kabata a Valériu Ilgovú, voľte zodpovednosť, to čo je? Ten slogan som vymýšľala ja. Ach tak, tak. Malik, držím vám palce. Áno, slovenská politika potrebuje čestných a pracovitých ľudí. Ako si tie? Dovolila by som ti predstavila, to je náš pán riaditeľ. Pán riaditeľ, dovolila by som ti predstavila, toto je kandidát na starostu mojej rodnej obce, Janko Kabat. Teším ma. Veľmi ma teší tiež. A ďakujeme vám, že ste nám dovolili si sem vybesiť ten plagátik. Viete, veľa občanov kosier sem k vám chodí a... Áno, vysoké pozície, si pýtam schopných ľudí však. A ešte raz, pán Noták, liečiky zapijame vodou a nie pivkom, áno? Však viem, ne, pán doktor. Dobre, dovidenia. Dovi. Dovi. Títo darmožráči, tu čo? Tu čo obsmrdajú? Chci to trkvasy. Len blbec by vás volil. Vy ste kto? Karol Noták. Áno, Karol to volí proti kandidáta. Petra Podhaja. A keby som mohol, tak mu dám 10 hlasov. On je iný ako vy dvaja. Samozrejme, že je iný, lebo my dvaja nechceme našu obec rozkradnúť. Rozkradnúť, a? Tohto imbecila by som nevolil ani keby proti nemu kandidoval sa Mansikris. Je to debil, normálny debil. Vyslante, pokojte sa. Vyšiak, poďte sa, rýchlo. Vyšiak! Ja, Kukosa, dýchaj. Ja si chytianú ďasnú.